Dnes mám pre teba návod, ako sa teší na úlohu, ktorá sa ti nechce. Návod je jednoduchý. Odmeň sa. Hneď ako dokončíš aktivitu alebo úlohu, odmeň sa. Niekedy to môže byť aj taký maličký koláčik alebo výlet alebo nová kniha. Odmeň sa vždy, keď to potrebuješ. Ak odovzdáš vypracované zadanie včas, alebo ak prežiješ stretnutie s nepríjemnými ľuďmi, ktoré je potrebné. Alebo ak si upracuješ celý byt a dom. Alebo ako to potrebuješ. Odmeň sa aj za ťažší deň v práci alebo v škole. Môže to byť napríklad obľúbená káva, alebo kino, alebo proste nejaký film, večera, alebo len tak jednoducho si napusti vaňu a užívaj si ten kľud a ten relax. Niekedy aj pokoj a kľud je práve tá najväčšia odmena.